Takže čaute, zdravíme vás na našom kanále. Dneska ochutnáme takú halušku syrovú, liofilizované syrečky a to máme. Vyrába sa to z normálne 100% kráľovského mliečka, je parenica, potom tu máme nitky a potom tu máme parenica, ale s prichuťou gyros. To môže byť zaujímavé. Poďme koštnúť. Tak prvé dáme nitky. Čo to je? Budeme košnúť. Takže. Voňa to jak nitka. Pekne voňa syrovo. A chutí to jak keby ste niekde na slnku zabudli syrové nitky. Áno. Vysušené. Vysušené nitky. No, za mňa nič moc. Ale koktélke, mesto čipsov. No. Ale chuť to má inak dobrý, fakt jak nitka. Chuťovo je to veľmi dobré. Firmu ste možno aj videli v onom, v telke. Tak. Ďalšie tu máme parenicové čipsy údené. Poďme sa ponúknuť. Nie, čo robíme? Ale krásne voňajú. Údeno. Neviem. Toto má takú trošku inú konzistenciu, sa mi to takú viac jak čips. Oveľa viac jak chips, ale... Viacej čipsové. A to chutí fakt jak taká na slnku taká vyschnutá parenička. Ale nie je to zle jak čipsy. Keď máte chuť na také fakt syrovú chuť, jak čips, tak to chutí jak čips, skoro už toto, tak nie je to zle. A za mňa asi radšej dám normálnu parenicu, jak takéto. A tak to jasné, to jasné, ale ako tak telke, ako také sme. Jo, posledné tu máme parenicové čipsy gyros. Poďme košnúť takisto. Aj bože. Pekne voňajú. Ešte bude, no. No toto mi príde oveľa menej výrazné, jak tá parenica normálna. Chuťovo mi to je také, neviem, nechutí mi to tak chuťovo, jak tá normálna parenica, čo bola. Konzistenciu tu má. Takže za mňa radšej normálnu pareničku čerstvu. No jasno. Jak takéto chujoviny vymýšľať. No, Simonka chcela, že vyhodnotiť, že ktoré nám najviac chutí, mne ani jedný, takže nechám to na ňu. No mne najviac čo chutili tak tá parenica udená, tie druhé. Hej. Za mňa. Ja to aspoň tak. Čo vám ukážem na tých nitkách, tabuľku. To by to zaujímalo. Takže tak, OK. Vyskúšajte si, dajte komentiky, komu chutilo, nechutilo. Tak. Sme zvedaví. Dajte lajčiky, odbery, komentíky a čaute. Ahojte.